Blahoželáme vám! Uskutočnili ste prvý krok k svojmu úplne novému životu. Áno, kroky, ktoré vykonáte dnes, rozhodnutia, ktoré uskutočníte. Chopte sa tejto príležitosti teraz, obidvoma rukami. Môžete zmeniť svoj život pre dobro navždy. Ale skôr ako zistíte, čo je toto za výnimočnú príležitosť, chcem, aby ste popremýšľali o svojom živote teraz. Je váš život teraz taký dobrý, aký by mohol byť? Je váš život naplnený? Ste úspešní? Máte všetko, po čom túžite? Ste tvorcom svojho vlastného osudu? Alebo ste unavení prácou pre šéfa? Unavení s naháňaním tej nedostatočnej výplaty? Len aby ste opakovali tento šialený kolobeh mesiac za mesiacom, rok za rokom. Skutočne ste sa niekde pohli? Ak nie, ste pripravení. Teraz, aby ste sa oslobodili a začali žiť život podľa vašich požiadaviek. Verím, že ste a vyzývam vás. Pretože práve teraz, keď vy investujete do seba, dnes môžete začať vytvárať svoje vlastné podnikanie z domova a značne zvýšiť svoj dostupný príjem už za niekoľko mesiacov. Okrem toho, dá sa to skutočne jednoducho naučiť. Nemusíte predávať rodine a priateľom. A môžete konečne predchádzať všetkým tým nezmyselným predajným smolám pri produktoch, ktoré nikto nepotrebuje alebo nechce. Ako? Z Kyani Connect. Kyani Connect predstavuje obchodnú príležitosť, na ktorú ste čakali. Kyani Connect je prvý obchodný model, ktorý strategicky kombinuje 3 najvýkonnejšie distribučné kanály, ktoré len existujú. Predstavte si kombinovanú silu sieťového marketingu, maloobchodného marketingu a online marketingu. Všetko na dosah vašich rúk. Na podporu vášho podnikania. Dynamicky a okamžite. Okrem toho, vychutnajte si finančné odmeny a úspech, ktorý môžete dosiahnuť tak, že sa stanete súčasťou jednej z najinovatívnejších, vysoko lukratívnych a najštedrejších príjmových príležitostí, ktoré sú v súčasnosti dostupné. Toto všetko zatiaľ znie vynikajúco, však? A to je len podnikateľská príležitosť. Naučíte sa viac o sile, výhodách a zdravotnej hodnote sortimentu produktov Kyani. Veľmi skoro. Ale najskôr Kyani Connect sa dá tak rýchlo a jednoducho naučiť a stane sa súčasťou vašej každodennej rutiny. Všetko, čo budete musieť urobiť, je stráviť 30 minút denne a ak dokážete označiť, kliknúť a zdieľať svoje skúsenosti, je to tak jednoduché. As an entrepreneur, I experienced great success, but also big failures. When I saw Kyani, I saw the opportunity to run and develop a business around the world without any risk. No employees, no inventories, no large cost of developing new markets. Today I have distributors and customers in more than 30 countries, but still enjoying the freedom to control when and where to work. Business at its best. I really urge you to take a look. This is one of those opportunities you don't want to miss. Ako sa môžete sami presvedčiť, prebieha masívna premena u ľudí, keď si uvedomia a využijú skutočný potenciál Kyani Connect. Teraz všetci vieme, že stojíme pred 2 hlavnými výzvami v živote. Udržovanie zdravia a vytváranie bohatstva. Skutočnosť. Väčšina ľudí hľadá spôsoby, ako si udržať svoje zdravie. Skutočnosť tiež platí, že viac ako 80% ľudí nezarába dosť peňazí. Takže kde by ste sa vy radi nachádzali? Presne. To je presne dôvod, prečo spoločnosť Kyani vytvorila zmenu hry, revolúciu v podnikateľskom svete. Vynikajúce riešenie pre všetkých z nás, aby sme sa postarali o to, čo je najdôležitejšie v našich životoch v súčasnosti. Zdravie a bohatstvo. The sum of the 3 products are more important than one product itself.
Kayani as a company is a unique in the industry. There's no company which has a triangle of health and the model what we have to create global wellness. Skutočne je to jednoduché. A je to tak dobré pre vás tiež. Kayani Connect je jednoduché. Namierte, kliknite a zdieľajte stratégiu. Umožní vám to vytvoriť celoštátne alebo dokonca medzinárodné podnikanie. Z domu, z kancelárie, v skutočnosti všade, kde sa nachádzate. A vždy, kedy chcete. Toto je s najväčšou pravdepodobnosťou tá obchodná príležitosť, ktorú vy potrebujete, aby ste to využili práve teraz. Čím skôr začnete, tým lepšie to dosiahnete. Takže bez ohľadu na to, či ste expert v sieťovom marketingu, maloobchodnom marketingu alebo online marketingu, môžete ich všetky využiť, aby ste vytvorili svoj vlastný príbeh úspechu z Kayani Connect. Predstavte si, niektorí ľudia sa dokonca stali úplne finančne nezávislými, bez ohľadu na ich predchádzajúce vzdelanie alebo skúsenosti. Konečne, spoločnosť vyvinula sériu produktov vysokej kvality s výbornou pôsobivosťou, ktoré sú cenovo dostupné a pomáhajú ľuďom prispieť k uchovávaniu svojho zdravia, zatiaľ čo tvoria bohatstvo vytváraním úspešného podnikania. Odpoveďou je Kayani Connect a vy môžete byť toho súčasťou. Buďte súčasťou niečoho skutočne úžasného. Aby sme to zhrnuli, nezabúdajte, aké je to jednoduché. Všetko, čo urobíte, je, že ukážete na ľudí, kliknutím ich pozvete a zdieľate produkty a skúsenosti. A aby sa to ešte zjednodušilo, spoločnosť Kayani vyvinula exkluzívne najmodernejšie nástroje a aplikácie, ktoré vám pomôžu stať sa úspešným. Prvou je váš revolučný tablet Kayani. Umožňuje vám ukazovať prezentácie, ktoré vysvetľujú podnikanie druhým. A môžete sa učiť a máte okamžitý prístup ku všetkému, čo potrebujete vedieť. Hneď na dosah rúk. Množstvo predinštalovaných aplikácií vám umožňuje ukázať, kliknúť a zdieľať Kayani. Bez ohľadu na to, kde vo svete sa nachádzate. Následne získate inovatívnu aplikáciu Kayani Social, ktorá vám umožní osloviť 1,1 miliardy používateľov siete Facebook. Ak môžete nahrať obrázok, ste v hre. We do not anticipate the future, we create it. I will not play a game I cannot win, and I do not produce products that are not effective. We are here to dominate the industry, and we invite you to be a part of it. Z Kayani jedna vec je istá. Starý marketingový model bude čoskoro históriou. Je to pravda. Stávate sa svedkom masívneho posunu v tradičnom podnikaní, čo poznáte, a práve teraz máte priamy prístup k finančnej príležitosti a prispievate k zdraviu a všeobecnému pocitu blaha. S prelomovým novým obchodným modelom spoločnosti Kayani. Všetko sa to uskutočňuje priamo tu, práve teraz, práve pred vašimi očami. A teraz je čas podniknúť kroky. Je čas práve teraz zúčastniť sa. Je čas pre vás, aby ste naplno využili túto neuveriteľnú príležitosť. Nezabúdajte, na začiatku sa musíte naučiť len veľmi málo vecí a nebudete musieť klopať na dvere a zmeniť sa na dotieravého predajcu. Všetko, čo budete musieť urobiť, je ukázať, kliknúť a zdieľať. Také jednoduché. Každý to môže urobiť. A každý by aj mal. A ako sa hovorí, príležitosť klope na dvere, ale len raz. Takže otvorte dvere, vojdite dnu a pridajte sa k spoločnosti Kayani ešte dnes. Vykročte bližšie k zabezpečeniu si najlepšej budúcnosti, akú dokážete mať. Kliknite na prepojenie na konci tohto videa a okamžite začnite. A ako náhle budete súčasťou,
môžete začať vytvárať svoje vysnívané podnikanie.